Krásne jesenné dni sú teraz v Starej Pazove a veríme, že k príjemnej oktobrovej atmosfére prispieje aj naša redakcia, ktorá pripravila ďalšiu časť relácie s vami a pre vás. Prinášame nové témy, nové rozhovory a budeme radi, ak v našej spoločnosti strávite najbližšiu hodinku. Vitajte. Príspevok o 31. Second Hand Bazári sme odvysielali v minulej časti, no hneď potom sme dostali do redakcie správu, že sa predajná humanitárna akcia o pár dní predlžuje. Zisťovali sme bližšie detaily. Na starej evanjelickej fare, kde sa koná už po 31. krát Second Hand Bazár, sme boli nedávno pred pár dňami. Pôvodne mal trvať 5 dní, ale predlžil sa. A preto sme oslovili koordinátorku Annu Malkovú. Pani Malková, prečo sa predlžil, o koľko dní a prečo ste sa tak rozhodli? Áno, pôvodne mal bazár trvať 5 dní, ako sme si už zvykli, od pondelku do piatku, niekedy trval aj od pondelku do soboty, ale pre veľké množstvo tovaru a na výzvu našich spoluobčanov, aby sa s tým predlžilo, sme sa rozhodli ešte 3 dní predlžiť. Teda trval od pondelku do stredy ešte nasledovnom týždni. Takže spolu 8 dní mali staropazovčania možnosť. Ja som zvyknutá, že je tu veľa stoličiek vždy a teraz je to naopak. Je tu veľa stolov, aj nejaké vešiaky. Odkiaľ všetko ste to? To ste si požičali alebo to je z fary, tie stoly aj vešiaky? Stoly sú farské, vešiaky sú tiež, ale taká zaujímavosť pre tých, ktorí možno teraz nepravidelne sledujú túto reláciu alebo second hand. Môžem povedať, že na začiatku sme si stojany vypožičiavali zo spolku, z garderoby. To boli menšie stojany, to bolo také dva bazári možno. A potom, keď sme už videli, že to zažíva proste, že budeme pokračovať s tým, aj keď sme prišli k nejakým tam peniazom, sme si dali sami vyrobiť tie stojany, takže máme 5 stojanov vlastných a stoly sú tu farské. Tiež sme pripomohli pre kúpu ešte aj nových, aby sa nemuselo vždy odpratávať z novej na starú faru, keďže teraz už sa pracuje aj na novej, aj na starej fare, takže tak. Takže členky Tabity okrem toho, že musia vybaľovať sklada, tak ešte aj vláčiť takéto stoly. Veľa sa toho predalo, ale aj dosť zostalo tovaru. Čo s tým, čo zostalo? Áno, veľmi veľa zostalo, pretože sa behom samého bazáru veľmi veľa prinášalo ako nikdy doteraz. Aj môžem povedať, že bazár bol taký aj úspešný ako nikdy doteraz, práve preto, že ľudia videli, že nie je pokúpené prvý, druhý deň, ako čo si mysleli skorej, tak sme každý deň mali tak, ako keby bol prvý. A tovar, ktorý zostal, budeme sa snažiť čím viac z toho odniesť do Červeného kríža. Tiež máme takú novinku, že sme na sieťach videli, že potrebujú pre ubytovňu pre bezdomovcov, takzvané svratište, kde sa bezdomovci chodia umyť, okúpať, najesť a potrebujú si preobliesť čistú odev. Takže sme ich oslovili a oni tiež povedali, že radi príjmu tie veci, len aby to boli veci, ktoré sa dajú oprať. Členky Tabity teraz čaká toto balenie do škatuľ, do vriec a upratovanie. Potom, keď sa už tento bazár celý očistí, čo ďalej majú členky na pláne? Možno do konca roka alebo v následujúcich mesiacoch? No, členky sa stretávajú ako aj obvykle, raz mesačne. To má na starosti naša vedúca Katarína Hricová. Mali sme tento útorok v tomto mesiaci, na budúce tiež zväčša útorkom mávame od 6. do 7:30. Tu sú rôzne náplne, ona si zvolí nejakú tému, spev, preberáme niečo, ak máme nejaké potreby ohľadom nejakých hostí alebo niečo. Teraz už sa budú pomaly asi chystať aj k sviatkom, k Vianociam. O Vianočnom bazáre má na starosti niekto iný, takže tu sme milem, aby sme pripomohli buď to s koláčami, alebo niečo na fare pripomôcť, ale ináč nie. Tak ja vám ďakujem za všetky informácie. Rozprávali sme sa s koordinátorkou bazára Annou Malkovou. Ak ste náhodou nestihli tento second hand bazár, tak určite si urobte čas a príďte potom na Vianočný bazár.
príjemné chvíle môžeme stráviť nielen s rodinou, na prechádzke, pri počúvaní hudby alebo pri dobrom filme. Pekne a príjemne nám môže byť aj v tichu Staropazovskej galérie, kde sú aktuálne teraz vystavené mnohé farebné, zaujímavé diela. Poďte sa pozrieť, ktoré z diel sa vám bude páčiť najviac. Začiatkom týždňa sa v galérii Miry Brdkovej konala vernisáž výstavy, na ktorej svoje zaujímavé diela vystavovali bývalí aj súčasní členovia výtvarného ateliéru Zorana Čáliu Čárliho z Belehradu a mnohí z nich prišli do Starej Pazovy aj osobne. Práve, že sme 9. októbra otvorili túto výstavu, to je 40 rokov od vzniku ateliéra Čárli. Práve tu sa nachádza 23 obrazy, 25 autorov, ale dvaja sa, jeden je básnikom, filozofom, máme predstaviteľia režie, predstaviteľia hudby a tu sa znamená nachádza 22 práce. Rôznych technik, znamená máme až od kresby do olejna plátne. Čo sa týka tejto samej výstavy, je taká ideja bola, lebo Zoran Čalija, jeho prezivka je Čarli, teda to je jeho ateliér, tak on po toľkých rokov zozbieral svojich bývalých žiakov, poslucháčov a aj urobili tu, čo som aj ja šťastný, samozrejme aj stredisko pre kultúru, že práve tu spravil takú jednu výstavu, kde potom udeľoval aj diplomy pre svojich poslucháčov. Znamená, oni začínali ako deti, tam 6-7 rokov a dneska to sú už dospelí ľudia, známi výtvarníci, ako tu u nás v Srbsku, tak aj v iných krajinách. Čarli začal jednu tak experimentálny štúdio pre deti, ktoré majú talent a potom to vzniklo ako jedna vážna škola, teda jeho ateliér. A ako som už povedal, 40 rokov to funguje. Ale on na samom aj otváraní povedal, že to nebolo ako ateliér, kde by sa ľudí, deti chodili kvôli tomu, aby mu plačili. To je jedna veľká rodina a on práve v každej osobnosti mal taký vzťah ako rodič. Následuje pozvánka, aby ste si originálne diela prišli pozrieť sami, pretože byť v prostredí tichej galérie a vnímať diela z bezprostrednej blízkosti, to má svoje neopísateľné čaro. Je to symbol múdrosti, teda sova, kombinovaná technika. Anna Popovičová je výtvarnička, ako aj sám Čarli na začiatku povedal, s ňou mal najviac problémov, lebo bolo to tako aktívne, hyperaktívne dieťa, ktoré sa nedalo, tak sa hádali, ale ako veľmi dobrý výtvarník z nej vznikla, znamená, tu máme jednu od jej prác. Táto výtvarnička Ľubica Kržič-Walter, ona je mozaička a skončila akadémiu pri pravoslavnej cirkvi. A znamená, tiež oni majú akadémiu pri pravoslavnej cirkvi. Tu sa predstavuje s jedným krásnym mozaikom známeho vedca Nikolu Teslu. A sama technika je zaujímavá, lebo nepoužíva nejaké kocky alebo nejaké pravidelné tvary, ale ide o kameň. Znamená od svetlého až do tmavého kameňu a tie veľkosti vidíte, ako ona to perfektne postavila. Znamená veľmi, veľmi pekná práca. Keď sa takto podívate, všetci by povedali, že to je fotografia, že to je nejaký print fotografie tejto dievčiny, ale Alexander Paunkovič je hyperrealista. To znamená, že jeho tvorba chce imitovať to, čo je na fotografii. Tak tu máme dievčinu, ktorá vyzerá akože print, teda fotografia, ale to je olej na plátne. Vyzerá ako živá a skúste mňa ako laikovi vysvetliť, ako maliar môže dosiahnuť také prekrásne živé ústa a vlasy. To vyzerá ako fotka. Áno, každý výtvarník má nejakú svoju nejaké tajomstvo, ako to dostáva, ale toto je viac ako nejaký zanat. Teda to sa učí.
Znamená, človek má v sebe nejakú ten gen umelecký, ale taká vec sa musí učiť, lebo nie je to ako úplná emócia, ako napríklad impresionisti alebo expresionisti. Výstava členov ateliéru Charlie potrvá do konca októbra. A čo sa chystá ďalej na november? Mala by byť výstava grafiky autora z Belehradu Vladimíra Vlajiča. Začal ešte zase nejaké dohory. Ale to, čo je dôležité, je decembri, že presne 12. decembra bude 20 rokov, ako vznikla galéria Strediska pre kultúru. Teda potom už dostala aj meno Mira Brdkova. A bude aj veľká oslava? Tak bude výstava. Ja by som chcel zozbierať všetkých našich akademických výtvarníkov. Keď sa ona otvárala, bolo ich 7 a teraz ich už je to až dvakrát viac. Tak veľmi, veľmi dobre. Myslím, že zavoláme ako ten, ja som to raz povedal, ako staropazovský výtvarný krúžok, tak zavoláme nielen staropazovčanov, ale možno aj ostatných, ktorí tvoria na teritorii obce Stará Pazova. A zakončili či priemyselnú akadémiu, či výtvarnú akadémiu. Starej Pazove vo štvrtky neodmysliteľne patrí tržnica, plná ľudí, tovaru, plná pohybu a farieb. V jeseni je tu všetko akési ešte farebnejšie a mnohí prídu na tržnicu nielen na nákup, ale dobre vedia, že určite tu stretnú aj mnohé známe tváre. Aj kolegyňu Zdenku Kožíkovú to lákalo do tohto davu. Jeseň je bohatá na úrodu, čo bolo vidno aj na staropazovskom zelenom trhu. Pestrá ponuka najmä zeleniny a tie kvíc, ktoré vo svojich záhradách dopestovali usilovné ženy a ako sa dozvedáme, k pekným plodom je dosť práce. Najmä bolo potrebné zavlažovanie. Kde boli krumpie, tu som posadila španát. Španát je úspev, ale som ga ráno i na poluň aj večer polievala. A to boli dažde, ale potom prišlo aj suché obdobie. Sucho bolo, aj kapusta isto, načím to všetko zalievať. A vodu s rukami, nemáme kap po kap, nego takto kap. A tak všetko máme u mne. Aj cviklu, aj krumpiu, aj cibuľu. Cibuľa je dobrá, nehnie, ten za teraz barem nehnie, ale som dosť už aj predala, mala sa naručenú, tak ten toka nemá veľa, a za teraz je dobrá cibuľa. A je ťažko robiť záhradu, či vy to chcete? Ja sama, syn má svoju robotu, ďovka mi je nemecké, tak to ja robím sama. A aká je cena napríklad cibuľa aj cvikly? Cvikla je 80, cibuľa 150, španát je 300 dinárov, to je ten pravý, jeseni, jarni je lacnejší, šimička 200 dinárov, kapusta 80. Ceny sa tu isté. Nie, rani bola kapusta 100 dinárov, teraz je 80. A rani som všetko predala po 100 dinárov, aj to som mala veľa viac, a tohto roku neviem. Či ešte nekvasia, či neviem. Máte rukolu, prečo ju pestujete, aká je cena? Rukola je 100 dinárov, 100 gramov, a ona sa mieša za šalátom. Lebo zelenie, lebo kapustu, a nejako počujem, da veľa nich je takú holú, samú. Ale ona je taká horkavý ukus, tak nejde baš. Ja volím, keď pomiešam so šalátom. Zelený šalát, aj rukola. Aj troška koprivu, prhľavu, aj masláčak. To je dobrý šalát. Okrem zeleniny pestujú sa aj čekvice, tak kvôli semiačkám, ako aj pre jedlo, tzv. Patelatky, ktorých je veľa odrôd. To sa tie biele, veľké. Tá jedna má 16 kg, čo som ju rozsekala. No, tak ja tie sadím. A je to ťažko dopestovať takú veľkú? Či čo treba? A nie je ťažko. Aj na jar ju posadím, aj hnoj tam nemyslím pod ňu. Aj potom narodí. Aj nejaké má dášť, vodu, aj no, narodí. Aká je cena? Po čom predávate? 100 dinárov je kila.
No a táto som ju merala 16 kg. Mala. Vidím, že máte tu aj chren. No, pa, chren ja mávam na veky, aj veľa. Len chren je nepekný, chren nemá vodu, teraz von byr ja sa dá má vodu. Da, a takto ka slabý je, nie je pekný. A bolo ťažko v tomto roku robiť záhradu, lebo na jar bolo dažďu, potom prišli suchoty, veľké horúčavy. Bolo tak, aj veľká horúčosť, len aj način krvo, način polievať, a ajde, to način veľa vode, aj nosiť, aj nie slabo polievame. Dozvedáme sa, že jedna úroda sa zberá a ďalšia seje pre nasledovný rok, ako je to napríklad so šalátom, na ktorom si budeme pochutnávať na jar. 1. septembra je sadenie šalát za priesadu. No. Aká je cena? 100 dinárov, väza, 25 korenčakov. No. Už sa to kupuje teraz, ľudia sadia? No, kupuje sa, sadia, počíname sadiť. No. To je všetko z vašej záhrady? Mojej záhrade, no. Vidíte, máte aj mák, aj cesnak. Stačí ti to všetko urobiť? Stačím. To, čo si všímam, že naše ženy pestujú všetko v záhradách, je to veľa roboty, alebo si vy to voľako vyorganizujete? Vyorganizujem, aj veľa je robote, celý rok je robote. Je aj prestávka v zime, niekedy oddychujete? Je prestávka, je ešte troška i potom oddychujem. A čo ešte teraz zostalo v záhradách? Je to niečo ešte tam, alebo už pomaly končíte? Hotovo. Zelenem aj kapusta. To sa teraz bolo kyseliť, zelen vybrať aj orať. Na pulte bolo aj domáce mydlo. To ešte robíte? Robím, no. No. Nejaká receptúra? Stará, ako voľakedy, alebo niečo nové? Už som zabudla, už som nevaria, to je, hádam, 5-6 ročný, už sa neviem už ani, ako. Mám napísanú, ako sa robí, už som, naozaj zabudnem. A chcú si to ľudia kúpiť, hľadajú? Hľadajú za vlasy zmývať, najviac. Teda niečo, čo je starodávne, je veľmi dobré, aby sme mali pekné vlasy. Je, tak, voľa, keď sme sa s tým nezmývali, aj kúpali. Aj sme boli veľa zdravší ako teraz so šamponom aj s kedečím. No. A aká je cena toho mydla? 300 dinárov, sa pomie, jeden kus. Kto si zvykol robiť, ten bude, hovoria naše spolubesedničky, ktoré najčastejšie same alebo za pomoci manžela či iných členov rodiny od včasnej jary do neskorej jesene každodenne chodia do záhrady, kde je vždy dosť práce. Tá sa predsa oplatí, lebo vedia, že si dopestujú zdravé plody a pritom z predaja aj privyrobia pre domáci rozpočet. Nová rubrika sa volá Zúmeri. Viete, kto je to? Ide o generáciu Z, od toho písmena Z, Zúmeri. A sú to ľudia narodení po roku 2000. Je to spoločnosť, ktorá nezažila život pred dobou internetu, teda už od útleho detstva mala umožnený prístup k digitálnym technológiám a internetovej sieti. A medzi Zúmermi sú mnohí gameri. Kto je to, čo ich spája, ako vyzerá ich život vo voľnom čase, to je téma, ktorej sa budeme venovať v následujúcich minútach. Mladší iste vedia, tí starší možno nie. Gameri sú, tak povediac, hráči z anglického slova game, hra. Gameri sú osoby, ktoré s veľkou obľubou a dlhodobo hrajú rôzne hry, najmä počítačové. Toto pomenovanie sa dá vnímať vo viacerých rovinách. Sú gameri, ktorí sa gamingu venujú profesionálne, ako novodobej profesii je to ich práca. Ďalší gameri sú školáci, ktorí si po napísaní domácich úloh radi zahrajú nejakú hru na internete. Gameri môžu byť osoby, ktoré všeobecne hrajú počítačové hry alebo už nejaké iné videohry. A konkrétne v každodennom hovore, keď povieme gamer, obyčajne sa to vzťahuje na nejakých hráčov, ktorí sú nadšení za počítačové hry. Možno sa zúčinkujú v nejakých súťažiach, možno si kupujú komponenty, ktoré sú určené pre gaming, ako čo sú nejaké silnejšie grafické karty, potom nejaké periférie, špeciálne slúchadlá, klávesnice, myši.
alebo ktorí chcú mať lepšie vizuálne efekty, aby to krajšie vyzeralo a podobne. Alebo aj ktorí zarábajú dokonca z gamingu. Všetko je duálne, tak aj počítačové hry. Napríklad simulácie sú veľmi výhodné za nacvičovanie, riadenie vozidiel, parkovanie, orientácie sa v priestore. Môžeme sa nacvičovať nejaké vedomosti získať o lietadlách a podobne. Teda máme veľa uplatnení. No, najznámejšie hry sú také, ako, ktoré sa musí kúpiť. A to je napríklad Minecraft, GTA 5, alebo CSGO. Mám také strieľačky. A ktorá hra teba najviac zaujala? Aj prečo ju hráš? Čím ťa zaujala? Najviac ma zaujala hra Minecraft a hlavne kvôli kreatívnosti, lebo tam sa dá robiť všeličo. Od napríklad komunikovania s hráčom po stavanie nejakých stavieb. A ako si začínal, ako si vedel na začiatku, že čo treba robiť, čo treba kliknúť? Ako si sa v tej hre vedel pohybovať na začiatku? No, na začiatku som ako sledoval nejakých zahraničných československých youtuberov, ktorí to točili veľmi naplno a tam som ako rýchlo zistil, že čo a ako robiť. A čo je vlastne cieľom tej hry? Čo v tej hre robíš? V tej hre je cieľ zabiť ako jednu hlavnú príšeru, ale je to nekonečná hra, kde sa môžu robiť reálne skoro všetko. Napríklad čo? Tam si napríklad niečo buduješ, stavia? Môžeš tam budovať budovy, hrať modo prežitie, potom komunikovať s hráčmi. Sú ako rôzne servery, ale najčastejšie hrám československé, kde sa hovorí česky a slovensky. A okrem češtiny a slovenčiny aj iné jazyky vieš používať? Viem používať, ale na takých serveroch veľmi nechodím. Tam sú ako peniaze v hre a napríklad, keď niekto chce niečo kúpiť, tak sa spýta do chatu, že či niekto nepredáva a potom sa tak dohadujeme. Sú tu rôzne gengy, ktoré proti sebe bojujú a tak. Povedal si, že tá hra je aj kreatívna. Ako si to myslel? V čom je tá kreativita? Že reálne sa tam dá veľa ako toho budovať, veľa toho robiť. Reálne všeličo sa tam dá robiť. A keď si otvoríš počítač aj tú hru, ako vyzerá ten tvoj svet? Čo už tam máš vybudované? Ako to tam vyzerá v tom virtuálnom svete? Čo všetko tam máš? Tak, mám 210 tisíc peňazí, čo je tak trochu málo, ale mám tu základné také ako veci, ale ako nič super, ale... A tam si, ja nerozumiem, tam si staviaš nejaké budovy, parky, mesta, alebo čo si staviaš? No, tam sa stavia, tam môžeš si postaviť nejakú budovu a potom normálne hrať, že komunikuješ s ostatnými hráčmi a získavaš tak čím lepšie, tým lepšie veci. A keď hráš tú hru, ako sa cítiš? Aké máš v sebe pocity? OK. Nejak ťa to naplňa alebo teší? Aj prečo? No. A prečo? Ja neviem. A poznáš aj nejaké ženy, gamerky? Ako osobne ich nepoznám, ale na serveru, na ktorom konkrétne hrajem, tak určite sú. A čo si myslíš, sú ženy horšie, lepšie, či také rovnaké gamerky ako chlapci? Hrozne. Hrozne? Čo? Hrozne dobré? Hrozne zlé. A v čom by sa mali zlepšiť? Čo im tak ťažšie ide? No, oni sú skôr také ako strašpitelky, že sa všetko boja robiť, že niečo skazia. Denne koľko času tak stráviš pri tej hre? No, mám nastavený limit na 3 hodiny. A okrem tejto hry, potom keď prejdú 3 hodiny, zatvoríš počítač, čomu sa venuješ? Aké máš iné záľuby? Pozerám telku. Čítam knihy a jazdím na bicykli. Napríklad Minecraft je aktuálny. Potom výhoda to, že napríklad robia si svoje nejaké mapy a to kreatívne využívajú. Potom sa zaujímajú o jazyk programovacie Lua, ktorom môžu niečo vytvárať v tých hrách. Môžu si vymeniť tie nejaké mapy a spolupracovať na nich. A to, čo sa učia na hodinách informatiky, to, čo sa tu naučia, môžu to potom aj využiť pri hrách? Áno, môžu využiť napríklad orientácia tá v priestore, konkrétne súradnicová sústava, ktorú spracovame v PyGame, v 7. ročníku, sa využíva často v hrách. Súradnice, keďže sa údaje vyjadrujú číslami,
potom to sa spracuva na hodinách. O závislosti, keď mnoho času strávia hraním, napríklad 8 hodín, alebo je to aj také prípady. Závislosť, teraz máme profesionálnych gamerov, takže oni to si berú vážne tie hry, ale závislosť by bola pre gamerov, ktorí nie sú možno profesionálni hráči, ale veľa času strávia. Existuje viacej spôsobov, ako sa môže zarobiť. Príklad, skôr boli to turnaje rôzne, potom hráči profesionálne nacvičovali, ako riadna robota cvičili, aby boli čím úspešnejší. No ale v tomto čase pomaly už to myslím, že zanika, ale máme teraz youtuberov, máme streamerov, máme gamerov na Twitchi, čo znamená, že získajú od sponzorov nejaký zárobok. Príklad môže byť reklamy, alebo reklamujú výrobky sponzorov. Tam napríklad v komentároch alebo v opise videa dajú nejaký príkaz. A potom, keď niekto klikne na ten príkaz, majú z toho nejaký zárobok. V dnešnej dobe mnohí príslove gamer zvraštia čelo a hneď pomyslia na lenivé deti, ktoré len vysedávajú pred monitorom a ničia si zdravie, prichádzajú o mnohé osobné sociálne kontakty a stávajú sa necitlivými voči okoliu. Ako teda, nechať sa deti hrať, či im to striktne obmedziť? Gaming áno, lebo rozvíja kreativitu, ale možno trochu zmenšiť časovo. Ako by sa to dalo uskutočniť? V mojom čase boli aktuálne herne, počítačové herne, alebo ktoré mali konzolu, a potom žiaci, všeobecne mládež, strávila čas tam. Aj bolo potrebné to trochu aj zaplatiť, aj fyzicky tam odísť, aj stráviť čas, aj potom, keď je čas obmedzený, myslím, že sa tá závislosť toľko nevytvára. To by bolo jedno riešenie. Možno používať hry, ktoré si vyžadujú nejaký pohyb fyzicky, aby sa žiaci hýbali. Možno by to nezmenšilo závislosť, ale by malo priazne by vplývalo na zdravie žiakov. Bližšie sme sa dozvedeli, kto sú to gamery a ako vyzerá ich svet. Keďže sa technológia rúti dopredu, zákonite ovplyvňuje aj náš život a zoomery si ani nevedia predstaviť, ako sa ľudia kedysi v minulosti vedeli na niečom dohodnúť, stretnúť, zabávať sa či plánovať, keď neboli napríklad mobily. Svet už však nikdy nebude taký ako pred 30 či 50 rokmi. Vznikajú nové veci a s tým aj súvisiace nové pojmy, nové záľuby, nové profesie. A na záver ešte jedna zaujímavosť. Viete, kto sú to progamery? Profesionálni hráči, ktorí chodia dokonca na gamerské súťaže a z hrania hier urobili biznis, je to ich práca, ktorá ich živí. V Srbsku vraj existuje už okolo 10 000 takých progamerov. Ostáva len dúfať, že sa občas od hier aj postavia a idú si zašportovať alebo zrelaxovať do prírody. Krásne počasie, leto sa už pomaličky končí a ja som chcela takúto peknú chvíľu využiť na to, aby som si v parku v príjemnom ovzduši posedela s pani Anou Málkovou. Pani Anna, Staropazovčania vás poznajú z fary, z kostola, z knižnice, ale ja by som chcela, aby sme vás aj tak trošku z iného uhla alebo z inej strany spoznali, ak dovolíte. Tak by ste nám porozprávali niečo viac o sebe. Môžeme začať. Keď sa pôjde tak dozadu, tak od detstva. Ako si spomínate na detstvo? Aké ste mali detstvo? Ja som vyrastala ako jedináčik. A to bolo v 60. aj začiatkom 70. rokov moje detstvo. Na neho si spamätám veľmi, veľmi s radosťou. A žili ste tu v Pazove? Áno, v Starej Pazove som žila. Narodená som v Belehrade v nemocnici, ale tu som zakončila aj škôlku. Už bola škôlka. Predškolskej ustanovizni. Predstavte si, že si ešte pamätám vôňu masiek, ktoré sme mali zvieratka, súdružka pani učiteľka Jašová. Sme mali vlka, líšku a skovávali sme sa poza také nejaké úryvky z toho včasného detstva. Si pamätám aj táštičku, akú som mala aj. Moji rodičia ma vychovávali, môžem povedať, prísne, ale
tak prísne s láskou, že si na to veľmi, veľmi rada spomínam. Vždy to bola dohovor, tolerancia. Proste dávali mi aj na výber, aby som si vybrala, čím sa chcem zaoberať mimo školských aktivitách. V tej dobe deti dosť museli aj pracovať, ponieważ bolo dosť aj sedliackých rodín, takže deti museli už od včasného detstva. Moji rodičia neboli priamo sedliaci, i keď mama chodievala sedliačiť, ale otec pracoval v Belehrade, tak oni trošku to akože modernizovali, tú výchovu. Ja som mala aj vreckové v tej dobe, znamená, mohla som aj do kina ísť. Čas som začala chodiť do kina od 4. hodine, vtedy boli westernové filmy, to si pamätám. A pardon, vtedy bolo alebo nebolo bežné, že deti mali vreckové? Nebolo bežné, nebolo, ale môj ocko, ktorý pracoval v Belehrade a mala som tam aj sesternicu po strýkovi, tá asi mala, tak ocko sa ako na to, že prizeral, ale som si to musela roztriediť, aby mi od do trvalo, aj vedelo sa, na čo sa používa. Na havranku mi dávali druhé peniaze, ale toto bolo, keď som chcela ísť do kina, na zmrzlinu a tak na nejaké kolotoče. Ešte ma zaujíma, či ste mali kamarátky, ako ste sa s nimi vtedy hrávali? Mala som kamarátky, mala som priamo v ulici, vtedy bolo aj trošku a nebolo ani tak veľmi početné rodiny. Bolo aj tedy aj jedináčkou, aj v mojej triede, ale zväčša boli po dve deti v rodine, ako aj teraz, čo sú buď dve alebo jedno. A mala som priamo v susedstve, hrávali sme sa aj večerom pri lampe, to boli hry s loptou hlavne, nekabie sa volali, alebo s gumou sme preskakovali, alebo povrázky. Ale keď som povedala, že ma prísne vychovávali, tak môj ocko sa zjavil na bráne a ja som vedela, že treba ísť domov. Nebolo potrebné, alebo ak som nereagovala, že som ho nespozorovala, 2-3 domy ďalej, kde sme sa pri lampe hrali, teda vedela som, že treba ísť domov. Tiež tak, keď som vychádzala do kina, aj čo ja viem, o koľko hodín sa mi povedalo, ak som to nedodržala, bola mesiac zákaz, že som nemohla nikde ísť. Tak druhýkrát ste si rozmysleli. Tak som si, áno. Za čo som im veľmi povďačná, ale zase, ako som povedala, dávali mi na výber, teda nemusela som robiť niektoré práce, ktoré moje spolužiačky a aj moje priateľky museli robiť, ale mne dávali, že si môžem vybrať výšivku robiť, ak sa mi chce, že môžem ísť na ten krúžok v škole, mimo školské aktivity. Takže som ja bola do hodne, hodne krúžkov zapojená, kde som bola všade, nech sa nechválim, ale úspešná. Bol to krúžok prvej pomoci, bol to krúžok nezvyčajný pre dievčatá, brodomodelárstvo, fíha, ktorom som bola aj úspešná. Bola som aj na vojvodinskom závodení v Zreňanine, keď som si priniesla veľké priateľstvo, ktoré aj dodnes pretrváva. Krásne. Také chóre, to bolo bežné, že sa spievalo v zbore, v speváckom chóre, recitačnom. Ja som písala aj básničky už tedy. To bolo stretnutia pod lipami, to už bolo, keď som bola trošku vo vyšších ročníkoch. Teda rodičia mi proste dávali na výber. Môj ocko mi veľmi veľa zaobstarával knihy. Asi to bolo z toho dôvodu, že on sám nemal možnosť, lebo on bol vojnové dieťa, teda cez vojnu vyrastal. A potom všetko to mne sa snažil, tie knihy, ktorékoľvek, už či to boli nejaké beletristiky alebo encyklopédie. Takže dávali mi široký rozhľad, aby som si ja vybrala, čomu sa chcem venovať. A oni sami nemali baš času sa mi veľmi venovať, lebo otec robil v Belehrade, takže aj to cestovanie mu zaberalo. Mama bola veľa na poli, ale druhá bola proste doba. Nebolo tak nebezpečné, ako dnes vychovávať deti a púšťať ich samé. Mali sme kľúčik vo vrecku, aby sme si odomkli, ale sme vedeli, že keď prídeme domov, že máme, dajme tomu, nachovať hydinu, alebo
psíka, alebo pozametať, alebo si zohriať niečo, jesť. Teda osamostatňovali sme sa skorej ako dnešná mládež a deti. Viackrát ste spomínali rodičov a aj ocka a vaša mama je veľmi známa tiež tu v Starej Pázove, aj mnohí ľudia o nej hovoria s veľkou úctou. Tak ešte trochu by som sa zastavila pri vašej mame, že ako ju vy vnímate, aj čo si vy na nej vážite? Mama, som myslela, že ju nikdy nedosiahnem, aby som... A bola mi ako vzor, ani som ju nedosiahla, ale... Veľmi veľa toho mi dala, buď ako lásku, takú spontánu. To nebolo, že poď, nak ťa vyobímam, ale to sa prejavovalo cez nejaké iné veci proste. Dnes som sa, nie dnes, ale týchto dňoch som sa vrátila k mojej mame, do domu, v ktorom som vyrastala a snažím sa, čo len môžem tej mojej mame vrátiť na ten spôsob a hovorím, že Pán Boh nás to tak zariadil, a aby som sa ti ja teraz v starých dňoch venovala, už či počúvala jej rozhovory, veľmi veľa toho si pamätá. Mojim deťom sa ona viac venovala, že ich učila, na mňa nemala času, ale mojim deťom učila ich aj pravnúča tam už teraz básničky z jej detstva, ktoré si od jej starkej pamätá. Veľmi si veľa toho pamätá, veľmi veľa číta. Každému poradí, veľmi je usilovná, veľmi je pracovitá, no neviem. Asi a organizačne, teraz je už trochu ochrnutého zdravia, takže viacej sa venuje sama sebe, aby si oddychovala. Čo je aj normálne, 85 rokov má, ale myslím, že všetkým bude veľkým vzorom aj budúcim generáciám, ktorí si ju zapamätajú len potom najlepšom. Viackrát som bola svedkom toho napríklad na fáre, kde aj ona bola prítomná a niečo buď čítala, alebo rozprávala, teda hovorila z pamäti. Tak všetci sme boli udivení, že v akom zrelom veku je, ale pamäť jej funguje veľmi dobre. Áno. Vy ste čo študovali po základnej škole? Ja som po základnej škole zakončila gymnázium v Starej Pázove. Po základnej škole som mala žiadosť ísť do Belehradu za učiteľku, ale moji rodičia neboli za to, že by som cestovala, keďže už tu gymnáziu miesto, aj väčšina mojich spolužiakov pokračovala buď na gymnáziu, alebo na strednej učňovskej, no ale ja som bola, získala aj Vukov diplom na základnej škole, tak proste bolo akože normálne, že gymnázium. A potom po gymnáziu som zakončila pedagogickú akadémiu v Novom Sade za vychovávateľku. A ste sa venovali tej práci? Áno, som 15 rokov som pracovala ako vychovávateľka, 10 rokov v Novej Pázove, pobočka Poletárca a 5 rokov v Starej Pázove. A prerušila som na svoju iniciatívu, lebo som sa chcela venovať mojim deťom, ktoré práve tedy boli v takom prelomovom veku. Syn išiel do prvej triedy, dcera do strednej, taký je vekový rozdiel, takže proste bolo potreba, aby som sa im venovala a nebanujem, že som to urobila. A koľko máte spolu vnúkov, vnúčik? Tri a štvrté očakávame. Na ceste. Áno. Super, gratulujem. Ďakujem. A keď máte voľný čas, čo rada robíte, čomu sa venujete? Voľný čas je podľa mňa kategória, ktorú si človek musí urobiť. Nie, že má, ale že si ju musí urobiť. Ten, kto má voľný čas, ten sa proste asi nudí. Ale urobiť si voľný čas treba niečo chcieť. A ja v ostatnú dobu chcem, ako čo som chcela aj v mladých časoch, písať, píšem. Teraz tento píšem podľa inšpirácie, ale hlavne detskú, poéziu, prózu, aj nábožné básne. A ďalej vyšívam. Hoci vyšivka sa dnes nehodnotí tak, ako voľa kedy, že do vena si nosí dcéra a do výbavy svojej pripravuje. Ale ja vyšívam a to potom niekomu venujem. Alebo proste neviem, to ma tak
odihujem si pritom. A najnovšie posledné roky sa venujem trochu aj dekupážu. Teraz som ostatné začala aj s dekupážom nábytku, teda redizajnu nábytku. Začiaľ to robím len pre seba, ale tí, čo videli, hovoria, že kľudne by som mohla sa s tým predstaviť aj verejnosti, buď niekomu niečo urobiť, predať, alebo tak. A dobre si spomínam, že vy ste aj robili torty? Robila som aj torty, ale nie pre širšiu verejnosť. Ja som robila torty pre seba a zúčastnila som sa raz na humanitnom ako akcii, keď bolo pre deti, ktoré sú bez rodičov, a tam som získala aj nejakú cenu. Robila som ježka, ktorý je náročne urobiť, lebo sa robí z takých piškotov, ktoré sa pečú, a tak tie bodliače sa robia z týchto bádeňov, takže tak. Takže toľko o tortách. A spomenuli ste slovičko humanitárna akcia. A práve tu mi píše humanitárna činnosť, to je ďalšia moja otázočka, že vy ste známa aj tým, že aj na fare, aj v centre, na námestí som vás videla, aj v spolku, na rôznych humanitárnych podujatiach. A vlastne vy do toho musíte dať svoj čas, svoju energiu, neraz aj svoj nejaký nápad, myšlienku. A čo máte za to naopak z tej druhej strany? Prečo to robíte? Alebo čo vám to vnútri dáva? Ja bez toho by som nemohla fungovať. Proste neviem. To mi dáva nejakú zadosťučinenie, že som užitočná. Že nie som tu nadarmo proste. Že nemrhám svoj čas len tak, ale že niekomu pomôžem a hlavne sa snažím tým núdznym. Hlavne som aj na sieťach aktívna, kde buď niečo kúpim, alebo niečo moje predávam, aby sa získali peniaze. To človek musí chcieť. Proste neviem, či som sa... Moja mama vždy vraví, lepšie je dať, ako prijímať. Takže ja som si ten moto zobrala, ako aj moto z Biblie. Čo ste komu učinili z týchto mojich najmenších, mne ste učinili. Poneváč som veriaca, neočakávam nejaké vrátenie tých voľakých peňazí, alebo neviem, vďaky, že som niekomu niečo pomohla. Ľúto mi je, keď niekto, za koho som sa plno venovala, ako čo bolo za Stefana, keď zakončí tragicky. To je asi všetkým ľúto. Ja som toho Stefana nikdy nevidela, ani jeho mamu, ani nikoho, a bola som ako angažovaná ako pre svoje dieťa. Ja nebolo dvere, na ktoré som nezaklopala, a naozaj nebolo ani ľudí, ktorí ma odmietli, že nechceli dať príspevok. Podľa mňa je to taký zvláštny druh krásy alebo radosti, keď niečo dobročinne niekomu dáte, tak potom vám sa vráti taký pocit, ktorý až ťažko opísať, a rozumiem tomu, prečo potom človek to aj viackrát opakuje, že sa venuje takým činnostiam. Čo si myslíte, čo je v živote dôležité? Možno aj keby ste mladším mohli poradiť, že na čo v živote treba dbať, čo je dôležité a nad čím mávnuť rukou, že to nestojí za trápenie? Ja myslím, že sú priateľstvá dôležité. Myslím, že je tolerancia dôležitá. Ako medzi priateľmi, buď v školskom veku, aj predškolskom, aj vôbec, tak aj v manželstve. Tolerancia je nad všetko. Myslím, že aj tá prvá zaľúbenosť, aj tá prvá láska, aj to všetko sa minie, ak nie je to tolerancii. Ja onedlho budem v tomto mesiaci 43 rokov v manželstve. A nebyť tolerancie, dneskajší mladí by sa pri každom najmenšom rozišli. A my sme, vďaka Bohu, dožili aj vnúčata. Takže peniaze sú pravda dôležité, ale nie sú najdôležitejšie. Treba sa venovať, treba sa, myslím, že a tu ako sedíme, prírode aj venovať. Veľa nám ona môže vrátiť, teda ekológii tej.
vidíme, že je mnoho toho znečisteného. Takže keby sme sa viac tomu venovali, myslím, že by nám aj život bol zdravší, aj ovzdušie, aj vôbec lepšie by sa žilo. Ale to nemôže jedna osoba rozmýšľať tak. To už treba od malička. V dnešnej časti Hradu Prepevného sa vám prihovorí pani farárka Svetlana Vojničová-Feldiová. Vybrali sme tému bremeno ustarostenosti. V úvode pani farárka prečíta z listu apoštola Pavla Galackým kapitolu 5. a 6. a potom vás pozývame k zamysleniu sa nad prečítaným. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Drahí v Pánu, máme dnes 15. nedeľu po Svätej Trojici a budeme čítať Božie slovo z listu apoštola Pavla Galackým z 5. aj zo 6. kapitoly. Ak duchom žijeme, aj žijeme podľa ducha. Nebuďme žiadostiví márnej chvály, popudzujúca a závidiac si navzájom. Bratia, ak by niekoho aj pristihli pri nejakom poklesku, vy duchovní napravte ho v duchu tichosti a daj si pozor, aby si aj ty nepadol do pokušenia. Jedni druhých bremena znášajte a tak naplníte zákon Kristov. Lebo ak si niekto myslí, že je niečo a nie je nič, sám seba klame. Nech každý skúma svoje dielo a bude mať chválu sám pred sebou, ale nie pred iným. Lebo každý poniesie svoju ťarchu. Komu sa dostáva vyučovania v slove, nech zo všetkého, čo má, udeľuje tomu, kto ho vyučuje. Nemýlte sa, Boh sa nedá vysmievať. Čo človek rozsieva, to bude aj žať. Pretože kto rozsieva svojmu telu, z tela bude žať skazu, kto rozsieva duchu, z ducha bude žať večný život. V činení dobrého neochabujme, lebo ak neochabneme, časom svojim budeme žať. A tak teda, dokiaľ máme čas, činíme dobre všetkým, ale najmä domácim viery. Amen. Téma dnešnej nedele je bremeno ustarostenosti. My sme práve čítali veľmi zvláštny text, z ktorého sme si asi všetci tak najsilnejšie zobrali napomenutia, ktoré sa týkali samochvály, pýchy, závidenia, vzdávania úcty inému alebo vyžadovania si toho, aby si nás iní úctili, aby sa nás chválilo, aby si iní všimli naše hodnoty, ktoré naozaj máme alebo vôbec nemáme a myslíme si, že máme. Verím, že pri tomto sme sa všetci cítili tak trošku aj dotknutí, ak sme dostatočne, alebo aspoň štípku seba kriticky a úprimní. Samozrejme, verím, že sme pri čítaní tohto textu mali aj tú jedinečnú mikrosekundu, ktorej nám myšlienky uleteli na niekoho iného, koho poznáme a sme si pomysleli, že tento text sa akurát hodí na toho niekoho iného, pretože o tom niekom inom sa celkom tu hovoria nie o nás. A práve v tej mikrosekunde sa stalo to, že sme potvrdili, že sa tento text týka presne nás, našej pýchy, nášho závidenia, nášho vnútra. Ako korešponduje text s témou bremeno ustarostenosti? Bremeno je fyzicky viditeľná vec, ktorá sa kládla zvieratám na krk, aby ich pokorila, aby človeka poslúchali a slúžili mu. Ustarostenosť je vlastne neviditeľná, nefyzická vec, je to psychologická záťaž,
ktorú si človek sám projektuje v svojej hlave. Ustarostenosť je niekedy a zväčša reálna, ale zväčša nadobúda nereálne kontúry, podobné obrovskému bremenu, ktoré človeka tlačí. Veľmi často sa stáva, že psychologická záťaž alebo bremeno, ktoré niekto má v niektorej oblasti svojho fyzického vzhľadu alebo materiálneho stavu, sa projektuje na niečo celkom iné a opačné. Takýto človek sa potom chváli niečím, aby získal pozornosť a kamufloval tie niektoré nedostatky, ktoré sú vlastné a vlastne iba jemu samému nedostatok, zatiaľ čo všetci iní ho vnímajú ako jednu kompletnú a kvalitnú osobu, ktorá má jediný nedostatok práve v tom, že sám seba chváli. Božie slovo nás vyzýva, aby sme voči sebe boli kritickí, ale aj úprimní. Úprimní pred Božou tvárou. Ako kresťania žijeme z ducha a ten duch nás učí pokore, úprimnosti, skromnosti a dáva nám odvahu reálne vidieť seba a svoje kvality. Sme Bohom požehnaní a ak duchom žijeme, tak vidíme, že sme Bohom požehnaní a že máme iba dobré veci, že nemáme nedostatky, ktoré by sme potrebovali cez iné psychologické pochody kamuflovať a tým vlastne hrešiť voči perfektnému Božiemu stvoreniu. Preto, drahí v Pánu, odhoďme tie bremena, ktorými sami seba zaťažujeme a vnímajme Božiu prítomnosť a Božie požehnanie v svojom živote. Buďme za to vďační trojedinému Pánu Bohu, pretože nás určite požehnal viac, ako si to sami zaslúžime a dennodenne nám dáva viac, ako potrebujeme. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Drahý a svätý Bože, sme ti vďační za mnohé požehnania na duchu a na tele, ktoré nám dávaš každý deň. Prosíme ťa, odpusť nám naše nedostatky a našu nevnímavosť, keď zaťažujeme svoju myseľ a koncentrujeme sa iba na to, čo nám chýba, alebo čo si myslíme, že nám chýba, že potrebujeme vlastniť, dosiahnuť, ovládnuť. Uč nás, Pane, skromnosti, pokore a vďačnosti v mene Ježišovom. Amen. Priatelia, toto je na dnes všetko z ponuky, ktorú sme pre vás počas týždňa pripravili. Ako ste mohli počuť z médií, alebo ak sledujete sociálne siete Strediska kultúry v Starej Pazove, do konca októbra je pripravených v našej obci ešte veľa zaujímavých podujatí, napríklad 20. v Novej Pazove dokumentárny film Počudište, pravidelné vysielanie v kine v Starej Pazove v pondelky a útorky, bude aj festival Divadelný Vavrín, sledujte aj RTV Stará Pazova na webe, na Facebooku, na Instagrame, sledujte Facebook Strediska kultúry, vyberte sa na niektoré z pripravovaných podujatí. Tak na dnes vám želáme ešte krásny deň, majte sa pekne.